No čo, dneska vyhráš, či jak to vidíš? Niečo sa mi pokašľalo. Á, mater živá. Niečo sa mi podarilo. Tá polievka absolútne vyšla klobúk dole. A niečo sa mi ešte len pokašle asi. To meso sa nešlo poradne nerozkrojiť, to isté bolo v ústach. Aby som si to asi vysmožil, myslím. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.